Krásny deň všetkým priateľom športu, zábavy a hlavne hokeja. Moje meno je Juraj Piatka a v mene Doxbetu vás vítam pri takejto našej prvej hokejovej analýze spojenej s majstrovstvami sveta v hokeji. A vítam nielen vás, ale hlavne špeciálneho hostia. Vítam v tejto našej prvej analýze reprezentanta, bývalého reprezentanta Slovenskej republiky, majstra sveta z roku 2002, skvelého hráča a neskôr aj trénera Jirguša Bača. Dobrý večer. Jirguš, ja som čítal včera takú zaujímavú informáciu, a to, že v podstate náš káder je momentálne oficiálne najmladší s priemerom nejakých 24 rokov, čo si myslím, že je taká zaujímavá výnimočnosť. A v podstate potom veľmi peknom výsledku z Pekingu si myslím, že na tých hráčov od ľudí, od fanúšikov sú dosť také veľké očakávania, aby opäť priniesli nejaký skvelý výsledok. A to si myslím, že predstavuje aj nejaký taký určitý tlak na tých mladých hráčov. Takže moja prvá otázka je, že ako taký mladý hráč sa na takomto veľkom turnaji vysporiada s tým tlakom a prípadne od takého skúseného hráča, ako si ty, či existuje nejaká rada, nejaké odporúčanie? No to treba povedať, že ten tlak bude oprávnený vzhľadom k tomu, že veľmi očakáva po tých bronzových medailách, že by sme mali uspieť. Na druhej strane treba povedať, že je to úplne iný turnaj, ktorý sa bude rozbiehať od 0-0. A čo je fakt, treba povedať, že typy hráčov, ako bol Hrivík, Cialárik, skúsení starší hráči, ktorí boli lídrami na olympiáde. Dneska ich nemáme na majstrovstvách sveta. Okrem Tomáša Tatára, ktorý má 31 rokov a skúsenosti z NHL a mal by byť lídrom, v podstate takéhoto hráča tam nemáme. To znamená, že bude to nesmierne ťažké, ale verím, že to chalani zvládnu. Veríme aj my. V podstate chalani včera odleteli do Fínska a už zajtra, čiže v piatok 15:20 ich čaká prvý zápas proti Francúzom. My sme pred pár dňami hrali proti Francúzom, vyhrali sme 2-0. Samozrejme bude to iný zápas, aj keď možno nejaké prekvapenie veľké sa verím, že neočakávalo, teda očakáva sa od nás skvelý výsledok. Ale ja by som sa opýtal, skúsime dať nejaký taký tip, odvážime sa odhadnúť ten výsledok? Tak vstup do turnaja je veľmi dôležitý, ako si uvedomujú ako naši hráči, takisto aj Francúzi. Ja verím tomu, že naši chalani nepomýlila tá výhra 2-0, alebo nepomýli tá výhra 2-0, lebo sme mali tam aj ďalšie iné kopečanci, ktoré sme nepremenili a ten výsledok mohol byť aj vyšší, alebo tá výhra mohla byť vyššia. Ale presne ako si povedal, majstrovstvá sveta sú na začiatku, bude to úplne iný zápas a ja verím, že to ani nezvládnu a že to zápas vyhráme. A skúsime, že koľko gólov padne, skúsime odhadnúť? Alebo je to príliš ťažká otázka? No nebude to jednoduché, nemyslím si, že to bude, ale bude to, ak teda by som si mohol typovať, tak to bude, nebude to viac ako, tá výhra nebude viac ako 2 gólov. Super. A ešte predtým teda, ako sa ti poďakujem za rozhovor a za čas, chcem sa opýtať, či by si, alebo teda, že čo by si tým našim chlapcom do toho turnaja poprial a čo by si im odkázal? V každom prípade je to iné mužstvo, ako bolo na olympiáde, ale aby boli na tejto vlne samozrejme s pokorou a s tvrdou prácou, ktorá nás čaká na mestu sveta, lebo dneska nevieme dneska určiť ešte tú silu tých ostatných mestiev, čo bude veľmi dôležité a ja verím tomu, že sa dostaneme do štvrťfinále a po štvrťfinále je všetko možné, ale myslím si, že tak ako sme hrali na olympiáde, že nám veľmi trošku ten cieľ zvýšiť na to, že cez to štvrťfinále bez. Áno, áno. Takže určite budeme sledovať, budeme držať palce. No, veríme to, chalám, veríme v to, že to zvládne tak, ako to zvládne na olympiáde. Samozrejme, že ten koniec bol úžasný na olympiáde, ale majstrovstvá sveta, ako sme spovedali aj v tých prvých otázkach, začínajú od 0-0 a dôležitý je ten prvý zápas a zachytiť ten úvod a od toho sa bude odvíjať veľa vecí. Áno, áno.
necháme sa prekvapiť, veríme v skvelý výsledok. A držíme palce. A držíme palce. Jirkuš, ja ti veľmi, veľmi krásne ďakujem za takúto rýchlu analýzu alebo pohľad na tie majstrovstvá a na ten vstup. Rado sa stalo a ja verím, že som sa nepomýlil v tom mojom type. Verím aj ja. No a teda ďakujem ti krásne a prajem ešte príjemný zvyšok dňa. A takisto ja tebe pekný večer a fanúškom verím, že budú fandiť. Áno, ďakujem presne tak, takže sledujte, fandite a samozrejme nezabudujte využívať hokejový bonus, ktorý sa dnes, alebo teda zajtrajším zápasom na Dortmunde začína a vidíme sa aj pri ďalšej takejto rýchlej analýze k ďalšiemu zápasu.